No, je 15. september 2018, už pretekári došli do cieľa. Nachádzame sa v Nitre, okolo Slovenska, preteky cyklistické. Takže teraz národa, habadej. Atmosféra je vynikajúca. Tuto na Palárikovej ulici sa tie týmy pekne usalašili. Paráda. Budú celú noc a zatiaľ štartujú ďalej do obeda. Ja budem v robote mklovať. Ja išiel som tak, že aby sa dalo, iba tlačili auta. V pohode, vieš, je tam hlavne. Ale môj guma sa stratil. Tento tuším spovedajú vlakného víťaza, idem sa pozrieť. Vlako tam spovedajú. Idem sa pozrieť. Ja, čo, čo to ja, veď. Trošku, no. Aha. To bol nejaký, neviem, kde to bol, nevadí. Nestihol som. Stále chodí autá. Môže kľudne ísť. Idem, čau na čau. A čau, kde si tu? Čau. Zdravím. Dobrý. No dobre, ideme hentam.